Ďalší začiatok jesene znamená tradične príchod športov od EA, od série Madden cez NHL až ku FIFA. Všetky tieto tituly majú svoju stálu hráčskú základňu, no zďaleka najväčšiu má to virtuálne spracovanie najpopulárnejšieho športu na svete, futbalu. Next Gen už uvidíme na komplet novom engine, no ten príde až s príchodom nových konzol. Tie dožívajúce si musia vystačiť so zmenami, ktoré nám autori ponúkajú. Tento rok si pre nás autori pripravili okrem poruko balansu aj zo pár noviniek. Dobré je na nich to, že ich vplyv cítite už po ukopení ovládača a zapnutí prvého zápasu. Nové menu je síce tá menej podstatná vlastnosť a zo začiatku aj dosť chaotická, ale keď prejde do krvi, tak sa späť k starému nebudete chcieť vracať. Fantastická šance, znamenitá strela. Z hľadiska hrateľnosti si najviac zmien zaslúžila lopta. Ťažko je to vysvetliť prostredníctvom videorecenzie, ale hráč má pri hraní pocit, že lopta je viac hmotná a riadi sa viac podľa fyzikálnych zákonov. To isté sa týka aj hráčov, čo vám pri pomalom spracovávaní lopty niekedy bude liesť dosť na nervy. Zmien sa dočkal aj systém defenzívneho tieňovania proti hráča s loptou, nakoľko teraz už pomocou jedného tlačidla nemôžete vyraziť úplne proti súperovi a iba s jedným tlačidlom mu odobrať loptu, ako to bolo doteraz. Nepotešia ani predlhé animácie, keď hráč beží po loptu za autovú čiaru. Naopak zachované ostali skill games počas nahrávacích obrazoviek. No najväčšou výhrou virtuálneho futbalu od EA je počet herných módov, ktorých sa môžete zúčastniť. Napríklad rýchly zápas, ktorý poháňa technológia Matchday. Tá upravuje štatistiky tímov a hráčov podľa reality. Potom tu máme klasické sezóny, možnosť stať sa manažérom klubu alebo sa vydať solovou cestou za pomoci módu Be a Pro. No to nie je všetko. Zaujímavým módom je ten s názvom Pro Clubs. Tu sa prostredníctvom hry viacerých hráčov zoskupujú hráči do jednotlivých klubov, kde sa môžu medzi sebou stretávať v zápasoch 11 vs 11. V tomto móde existujú ligy, turnaje a ďalšie aktivity, ktoré vás zabavia na dlhé hodiny. To isté sa týka módu FIFA Ultimate Team. V tomto móde si za FIFA Coins, ktoré zberáte hraním, kupujete balíčky hráčov a výbavy a hráčov následne vkladáte do vašej zostavy, s ktorou sa zúčastňujete turnajov, sezón, a to offline i online. Graficky je hra takmer na nerozoznanie od predchodcu. Pripudli nové štadióny, zopár hráčov dostalo aktualizáciu vzhľadu. Sklamala ma však dvojica českých komentátorov, ktorí sa mi zdali úplne mimo viackrát, ako to bývalo zvyčajne v predchodcoch. FIFA tak ponúka kvantum obsahu s niekoľkými vylepšeniami, ktoré sú dosť citeľné na to, aby dokázali zaujať aj vlastníkov FIFA 13. Offline či online, sám alebo s ďalšími spoluhráčmi, FIFA 14 je opäť zábava na dlhé desiatky hodín.